Naše životné prostredie tvorí vzduch, pôda, povrchové a podzemné vody, rastliny, živočíchy, krajina a zastávané prostredie. Prečo sú pre nás voda, vzduch a pôda dôležité? Voda a vzduch sú nenahraditeľné a potrebné látky, bez ktorých nemôže existovať život na Zemi. Pôda je zdrojom živín pre rastliny a základom poľnohospodárstva a lesníctva. V pôde žijú mnohé živočíchy, napríklad dažďovky, mravce, termity a menšie cicavce, ktoré pomáhajú vytvárať štruktúru pôdy. Pôda dokáže uchovávať slnečné žiarenie, umožňuje kolobeh látok v prírode a pestovanie potravín. Medzi zvieratami, rastlinami a ľuďmi existuje vzájomný vzťah. Ako to funguje v praxi? Napríklad zelenina, ovocie, obilniny, olejnaté semená, mlieko, vajcia a mäso obsahujú dôležité živiny, vitamíny a minerálne látky potrebné pre ľudský organizmus. Zo surovín živočíšneho a rastlinného pôvodu sa vyrábajú potraviny, lieky a rôzne priemyselné výrobky. Človek sa snaží zabezpečiť si pohodlný život, ale to má často nepriaznivé dôsledky. Určite ste už videli dymiaci továrenský komín, dlhé rady aut na diaľnici alebo skládku odpadu v prírode. To všetko znečisťuje ovzdušie, pôdu, jazerá aj moria. Ťažba v baniach ničí krásu krajiny aj rastlinstvo. Odlesňovanie spôsobuje zvyšovanie teploty a mení podnebie na Zemi. Kvôli tomu môžu niektoré vzácne druhy zvierat vyhynúť a ohrozuje to aj lesnú pôdu. Určite ste už počuli o tom, že na Zemi žije stále menej tigrov a že ohrozené sú aj veľryby, biele medvede a tučniaky. Pôdu môžu znečisťovať aj chemikálie používané v poľnohospodárstve a pri výrobe potravín. Tieto škodlivé látky sa potom dostávajú potravinami do ľudského tela a môžu zapríčiniť rôzne choroby. Na celom svete sa dnes venuje čoraz väčšia pozornosť ochrane životného prostredia a spôsobu života priateľskému k prírode. Už ste si všimli, že v prírode sa cítime oveľa lepšie. Je to prirodzené, lebo sme súčasťou prírody. Aké príjemné je poprechádzať sa v lese, alebo cítiť vôňu poľných kvetov, počúvať bzučanie včiel a spev vtákov. Každý z nás môže pre zdravé životné prostredie veľa urobiť, a to veľmi jednoducho. Stačí chodiť s otvorenými očami a hľadať príležitosti. Napríklad polievať môžeme aj dažďovou vodou, čím znížime nielen spotrebu pitnej vody z vodovodu, ale aj svoje náklady. Cestovaním verejnou dopravou môžeme znížiť množstvo škodlivých výfukových plynov, ktoré sa dostávajú do ovzdušia. Prírodu môžeme chrániť aj tým, že budeme uvedomelo kupovať domáce výrobky. To všetko je potrebné preto, aby sme našu Zem zachovali pre budúce generácie.